hľadáš, dievča? Niečo som sa pýtal. Hľadáš niekoho? Áno, hľadám. Prišla som za správkyňou domov. Mala by mi dať bielize na pranie a na žehlenie, ktoré mi včera zabudla dať. Poslala ma sem za ňou Kandelária. Tamto je Balbina. Dohodni sa s ňou, prosím. S dovolením. Prišla si po bielizeň, ktorú som ti včera nedala? Áno, Balbina.